Vítam vás pri tomto screencaste, v ktorom spojíme niečo okolo správy okien vo Windows 7. Správe okien vo Windows 7 sme sa už na Windows blogu venovali, avšak dnes si takúto správu okien ukážeme aj vizuálne a pridáme k tomu aj klávesové skratky. Poďme ale priamo na vec. Zrovnanie okna k ľavej časti obrazovky robíme tak, že sa chytíme za hlavy okna a dáme k ľavej časti obrazovky. Vidíme názorne, ako to bude okno vyzerať. Ak opäť chytíme za hlavy okna, ťaháme k strede obrazovky, okno sa vráti do pôvodného stavu. Rovnako to je aj pri pravej strane. Uchytíme za hlavy okna a ťaháme k pravej strane obrazovky a vidíme, ako to okno bude vyzerať. Ako využijeme tieto dve časti. Čiže zrovnanie vľavo, zrovnanie vpravo. Samozrejme, zrovnáme si okno vľavo, zrovnáme si okno vpravo a kopírovanie obrázkov alebo nejakých súborov jednoduché, samozrejme, rýchlo. Niekedy je samozrejme potrebné si okno zrovnať k hornej a dolnej hranici obrazovky a to urobíme následne, že sa postavíme buď na vrchný okraj, ktorý budeme ťahať hore a okno sa vlastne automaticky zarovná, alebo môžeme využiť druhú možnosť a to je na spodný okraj obrazovky a okno ťaháme smerom dole. Maximalizovanie okna môžeme robiť dvoma spôsobmi, a to buď dvojklikom na zahlavie okna, alebo ťahaním k hornej časti obrazovky. Vidíme, ako to okno bude maximalizované. Niekedy potrebujeme ostatné okná minimalizovať, pretože majú rušivý vplyv pri našej práci. A Windows 7 odbúral tú možnosť, že nie je potrebné každé okno minimalizovať zvlášť, ale jednoducho za hlavy okna. Uchopíme pohybom zľava doprava. Okna minimalizujeme. Ak chceme okno vrátiť späť, opäť zľava doprava, okna sú naspäť. Windows 7 ponúka taktiež novinku v správe okien a to je rýchle zobrazenie pracovnej plochy. Rýchle zobrazenie pracovnej plochy je vlastne vtedy, ak sa dostaneme do pravého dolného okraja obrazovky a postavíme sa na toto tlačidlo, vtedy vlastne vidíme pracovnú plochu, ale aj obrysy okien. Ak to tlačidlo stlačíme, obrysy okien zmiznú a vidíme krásnu pracovnú plochu. Ak opäť tlačíme to tlačidlo, okna sa vrátia naspäť. Niekedy si však, alebo niekomu môže vadiť rýchle zobrazenie pracovnej plochy, keď sa postaví do tohto rohu. Môžete samozrejme aj vypnúť, a to následovne. Klikneme pravým na panel úloh, riadok vlastnosti, karta panelu úloh a odškrtneme možnosť používať rozhranie Aeropic na zobrazenie ukážky pracovnej plochy, čím vlastne túto možnosť deaktivujeme. Vyskúšame si to a vidíte, rýchle zobrazenie pracovnej plochy nie je funkčné. Zapneme si túto funkciu naspäť a povieme si niečo o klávesových skratkách. Zapneme si klávesnicu na obrazovku, aby ste mohli aj vizuálne vidieť, ktoré klávesové skratky to budú. Poďme teda na to. Zrovnanie okna k ľavej časti obrazovky, čiže táto možnosť je klávesová skratka klávesy Windows a šipka vľavo. Vrátiť okno do pôvodnej polohy, klávesa Windows a šipka vpravo. Zrovnanie k pravému okraju obrazovky, čiže táto možnosť. Šipka klávesová skratka
klávesa Windows, šipka vpravo. Vrátiť do pôvodnej polohy, klávesa Windows, šipka vľavo. Rozťahnutie okna k hornej a dolnej časti obrazovky, klávesa skratka Windows, Shift, šipka nahor. Vrátiť okno do pôvodnej polohy, klávesa skratka Windows, Shift, šipka nadol. Minimalizovanie všetkých neaktívnych okien, klávesa skratka Windows, klávesa Home. Vrátiť okno naspäť, opäť klávesa Windows a klávesa Home. Rýchle zobrazenie pracovnej plochy, klávesa Windows a medzerník, alebo klasické zobrazenie pracovnej plochy, klávesa Windows a klávesa D. Vrátiť okna naspäť, klávesa Windows, klávesa D. Ak chceme minimalizovať všetky okná, ktorý má to skoro rovnaký efekt ako klávesa Windows D, len je to minimalizované a okna sa vlastne nezmiznú, ale sa minimalizujú, takže klávesa Windows a klávesa M a vrátiť okna naspäť, klávesa Windows, Shift a klávesa M. Aby sme si mohli ukázať aj poslednú klávesovú skratku, vyvoláme si klávesovú skratku Windows P, pomocou ktorej si budeme môcť našu pracovnú plochu rozšíriť. Čiže použijeme viac ako jeden monitor, ktorý bude virtuálny a predstavíme si, že je na pravej strane. Takže dáme si plochu rozšíriť. Keď sme už pri klávesových skratkách, tak klávesa P a klávesa Enter. Teraz, ak sme si už povedali, že ďalší monitor máme na pravej strane, nebude funkčné zrovnanie k pravému okraju obrazovky, pretože vidíte, nie je to funkčné, pretože teoreticky si prechádzam z jedného monitora na druhý a vlastne zrovnanie na pravej časti obrazovky bude aktívne až na tom monitore vpravo a v jeho pravej časti, čo je samozrejme logické. Ale vrátime sa k tejto poslednej klávesovej skratke, ktorá je Windows, Shift a klávesa vpravo, šipka vpravo, ktorá nám vlastne toto okno odošle do toho druhého monitora. Ak chceme okno vrátiť späť, tak dáme klávesa Windows, Shift a šipka naspäť. Toľko k dnešnému screencastu a správe okien vo Windows 7. Na záver by som však chcel povedať, že klávesové skratky a pohyby myšou, čiže gesta, sú obľúbené u užívateľov na celom svete, ktoré im vlastne zjednodušujú prácu. Či to už z Windows alebo s nejakým iným konkrétnym programom. A práve preto nemôžu chýbať ani pri správe okien vo Windows 7.